spojím. Však nefunguje si odbitá baterka. Padáme doľava z nejakého dôvodu. Nevieme prečo padáme. Prečo padáme doľava? A vyskúšal si vôbec servakur? Hej. Videli tam idú. Keď ich troška vytočím. Trimujem ich teraz, počkaj, toto trimujem krydia sa chcem vytočiť. Ťaha nám doľava, tak ich troška vystredíme. No, prejde všetko. Dobre, ideš. A môžeš to normálne vrhnúť, vieš, tak akože urobíš jeden krok dopredu. Keby ten motor zase sa uchytil tak, že ťahá to úplne doprava. Teda odchytil. Ďalšia vrtuľa v prdeli. To je dobrá. Ne, teraz smerovka je v prdeli. Do hovna si to dal. Ale to nevadí, smerovka je v riti. Aha. Ale prečo však to na smerovku nepadlo? Čo sa Padlo tak na vrtuľa. prevratilo? Sice sa prevrátilo. No vidíš, tak som hovoril, že akurát ideme lepiť. Tak, môžeš vypnúť, konec. Konec.